Folklór patrí na Slovensku medzi najväčšiu pýchu krajiny. Každý región, mesto a dedina má svoj charakteristický folklór, kroje, hudbu, piesne, zvyky, tradície, tance a nárečie. Tanec je našim rukopisom, tak vás teraz pozývame do Kozároviec, kde spoznáte trasenú a sekanú polku či čardáš a uvidíte, že tanečníci sa vždy vedeli dobre pripraviť na zábavu. Za dubom drobný list padá. Pýtala sa mamka, či ja ľúbim Janka, Janka Mlynára. Nechcem, nebudem, není mi voľa. Nechcem, nebudem, není mi voľa. Mlynárová múka po mlynici fúka. Nechcem, nebudem, mlynára muža. Po dubom, za dubom drobný list padá. Pýtala sa mamka... Jovčence, a všetkým mladencom ste perka nachystali? Pravda, že všetkým? Ja som si mená mladencov s Aničkou na papierik napísala, aby sme na nikoho nezabudli. Ja som pre Miška hrebíčok prichystala. Zaspívajme si, pierka budú ešte krajšie. Za hradôčke pri bystrom potôčku rozvíja sa púčik na rúžičku. Rozvíja sa, milá, pri ňom stojí. Uvíč, pierko, milý, mu sa strojí. Rozvíja sa, milá, pri ňom stojí. Uvíč, pierko, milý, mu sa strojí. Šťastlivý podvečer, Totka. Aj tebe, Anička. Donesla som vám toto pierko. Preďúrka na muziku od Marienky. Joj, akvo pyšnmo nachystala. Musím ho dať do vody, aby neuvelo. A aby pekne Ďurkovi za širákom stálo na zajtrajšej muzike. Toto pošli Marienke za perko. A toto je pre teba. S pánom Bohom. S pánom Bohom. Mládenci! Dievky nám parádne pierka poslali. Bude to moje, aké parádne. Ja si musíme poradne tanci vykrútiť. Patrí sa. Tak, nože aj vy, mládenci, sa pochváľate, aké pierka ste od Dievok dostali. Dobre, chúknite. Mne moja Zuzka ako krásno pierko poslala. Aj druhé mi poslali. Ale mne moja Anička okrem pierka aj takýto vyšívaný ručníčok poslala. Darmo vy tu vyprávate, pozrite sem. Mne moja Katka dala pierko aj s hrebíčkom. Počúvajte, ja mám z vás najviac pierok. No, a podaj by si vymal, keď ti mamka dá prihľad. Dobre, mládenci, už sa toľko nevychvalujte, a aj tam dievky stoja. Treba ich vykrútiť. Dnes sme videli časť odkazu našich predkov pretavený do krásy krojov a ľudových zvykov. Klenotnica našej kultúry je rozmanitá a sme radi, že sme vám ju mohli predstaviť.